útvary ozbrojených síl Slovenskej republiky nastúpili na vykonanie slávnostnej vojenskej prehliadky pri príležitosti 75. výročia vypuknutia Slovenského národného povstania. Vrpiany, pochodom, chod! Vážení prítomní, slávnostná vojenská prehliadka pri príležitosti oslav 75. výročia Slovenského národného povstania práve začína. V tejto chvíli už vypochodovali pešie jednotky ozbrojených síl a ministerstva obrany. Sled 34 peších celkov, ktorých dĺžka je takmer 1100 metrov, sa o malú chvíľu presunie pred hlavnú tribúnu. V pochodujúcich celkoch a dosádkach bojovej a podpornej techniky vrátane leteckej a našich výsadkárov sa vám dnes odprezentuje takmer 1900 vojakov. Celkovo je však do slávnostnej vojenskej prehliadky priamo a nepriamo zapojených viac ako 2500 príslušníkov rezortu obrany. Pre zaujímavosť len uvedieme, že záverečné hladenie našich vojakov a vojenských policajtov prebiehalo na dvoch miestach v centre výcviku Lešť a na leteckej základni. V tomto momente sa v tribúne blíži veliteľ vojenskej prehliadky, ktorým je zástupca náčelníka generálneho štábu, náčelník štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, generál major Miroslav Lorinc. Generál major Lorinc prichádza na terénom vozidle typu Land Rover. Je nesená štátna zástava Slovenskej republiky. Za štátnou zástavou nasleduje štandarta prezidenta Slovenskej republiky, nesená príslušníkmi Čestnej stráže, štandardy náčelníka generálneho štábu a ministra obrany Slovenskej republiky, nesené príslušníkmi Čestnej stráže ozbrojených síl. Po štátnej zástave Slovenskej republiky a troch štandardách prichádzajú zástavy participujúcich krajín, pričom v čele sú zástavy výťazných mocností. Zástavy nie sú príslušníci 23. motorizovaného práporu Trebišová. Na čele jednotky pochoduje veliteľ práporu plukovník Jozef Molčan. Bojové tradície ozbrojených síl Slovenskej republiky odzrkadľuje 15 historických bojových zástav, pripomínajúcich odkaz príslušníkov už neexistujúcich útvarov a zariadení, ktoré sú uložené v muzejnom pracovisku Vojenského historického ústavu v Piešťanoch. Zástavy nesú príslušníci Čestnej stráže ozbrojených síl a celkovelý poručík Štefán Vystavil. V týchto momentoch už pre tribúnu pochodujú príslušníci Čestnej stráže prezidenta Slovenskej republiky, ktorej veliteľom je plukovník Branislav Vavrinec a celok je vedený kapitánom Borisom Novotným. Medzi ich úlohy patrí reprezentácia pani prezidentky Slovenskej republiky, stráženie jej sídla a v čase vojny a jeho obrana. V ďalšom defile sa predstavujú príslušníci Čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky so sídlom v Bratislave, ktorej veliteľom je podplukovník Branislav Kraňov. Pochodujúcemu celku velí jeho zástupca major Jan Polár. V ďalšom bloku sa nám predstavia dva historické celky v replikách domových odevov, používaných vojakmi počas Slovenského národného povstania. V prvom celku partizánsku jednotku predstavujú príslušníci samovitného neostranského oddielu generál majora Alexandra Kurtus Michaloviec pod velením podplukovníka Romana Bovada. Za nimi nasleduje celok prvej Československej armády na Slovensku, predstavovaný príslušníkmi Strediska civilno-vojenskej spolupráce a psychologických operácií z Martina a dopravného krídla Kuchyňa, celok vedie nadporučík Richard Palá. Pred tribunou už vidíme pochodujúci celok príslušníkov generálneho štábu ozbrojených síl, vedený plukovníkom Ferdinandom Murínom. Generálny štáb je orgánom strategického velenia ozbrojeným silám. Môžeme skonštatovať, že generálny štáb je menovým
centrom ozbrojených síl zodpovedným za spracovanie reálnych plánov na obranu našej vlasti. A už tu máme príslušníkov strategického centra krízového manažmentu. Toto centrum je jednou z hlavných zložiek generálneho štábu ozbrojených síl. Veliteľom centra je plukovník Štefán Kováč a celku veľký plukovník Jozef Sitkár. Hlavnou úlohou centra je plánovanie a riadenie operácií našich vojakov doma i v zahraničí. A tomu odpovedá aj výbava, ktorou disponujú útočné pušky M4, prístroje nočného videnia. Po generálom štábe nastupujú celky pozemných síl na čele s veliteľom síl generálmajorom Jindrichom Jochom. Generálmajor Joch pôsobil na rôznych úrovniach velenia ozbrojených síl, dráhame pozíciu zástupu náčelníka generálneho štábu, náčelník štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Svojím počtom sú pozemné síly, ktorým generálmajor Joch velí od roku 2017 najmohutnejšou zložkou ozbrojených síl Slovenskej republiky. Za svojim veliteľom pochodujú príslušníci veliteľstva pozemných síl a práporu pokoj velenia, vedený plukovníkom Štefánom Kobiakom. Jedným z priamo podriadených útvarov pozemných síl, ktorý práve prichádza pre tribúnu, je základňa nasaditeľných komunikačných a informačných systémov Zuzomberka. Veliteľom základne je plukovník Marian Šanta. Veliteľom pochodujúceho celku je jeho zástupca, plukovník Peter Bergi. Títo vojaci zabezpečujú mobilné komunikačné služby pre celé ozbrojené síly. Vážení diváci, prichádza pred vás topolčianske veliteľstvo 1. brigády, šestým názvom generála Jána Holiana. Veliteľom 1. brigády je plukovník Ivan Balov, ktorý niesol zodpovednosť za prípravu všetkých pešných celkov dnešnej prehliadky. A máme tu prvú bojovú jednotku tejto brigády, ktorou je 11. mechanizovaný prápor z Martina, vedenú podplukovníkom Rudolf Jurníkom. Prápor sa píši čestným názvom prápor okamžité reakcie kapitána Jána Francúzského. 11. mechanizovaný prápor bol jedným z prvých profesionálnych útvarov ozbrojených síl Slovenskej republiky. V tomto momente sa pre tribúnu blížia vojaci Nitrianskeho 12. mechanizovaného práporu. Veliteľom práporu je podplukovník Vladimír Zubka. Jednotku vedie jeho zástupca major Gabriel Janovič. V rámci plnenia našich spojeneckých záväzkov. Ako hrdí pokračovatelia tradície delostrelcov od jasla sa vám predstavia vojaci raketometného oddielu z Rožňavy na čele s veliteľom oddielu podplukovníkom Jánom Hricom. Títo vojaci obsluhujú jednu z najúčinnejších zbraní delostreleckej podpory. Príkladom vojakov pripravených na pomoc obyvateľstvu sú prichádzajúci ženisti z práporu zo Seredne pod velením podplukovníka Jozefa Kasla. Práve ženistov poznáme ako tých, ktorí stávali mosty, odstraňovali následky povodní. Okrem toho sú preslávení schopnosťami likvidácie mín a nevybuchnutej munície, ktorou pomohli civilnému obyvateľstvu v Jugoslávii, Eritreji, Iraku a v Afganistane. Slovensko je okrem ženistov známe aj ďalšími špecialistami, ktorí sú prichádzajúci chemici z Rožňavsko-temerského malohonského práporu, radiačno-chemické a biologické ochrany pod velením podplukovníka Olivera Kodrišku. Práve sme si predstavili celky topolčianskej brigády a už nám prichádza celok prešovského veliteľa 2. brigády s čestným názvom generála Rudolfa Viesta. Vedený je veliteľom brigádnym generálom Vladimírom Kubáňom, ktorý niesol zodpovednosť za prípravu motorizovaných celkov dnešnej prehliadky, ktoré uvidíte v dnešnej časti. Podriadených útvarov 2. brigády, ktorý sa vám predvedie, je 21. mechanizovaný prápor z Trebišova, nesúce meno brigádneho generála Jána Nálepku. Pochodujúci celok vedie veliteľ práporu podplukovník Robert Klauka. Svoju profesionalitu prápor prezentoval účasťou jeho príslušníkov v misiách v Kosove, Iraku a v Afganistane. Po príslušníkoch práporu z Trebišova pre tribúnu prichádzajú vojaci Michalovského 22. mechanizovaného práporu, vedený svojim veliteľom podplukovníkom Vincentom Šerim. Príslušníci práporu sa s plnou hrdosťou hlásia k historickému názvu mechanizovaný prápor generála Mikuláša Markusa. Pre tribúnu prichádzajú príslušníci čiernych baretov. Sú to príslušníci po 10 rokoch obeti poraného tankového práporu z Trebišova. Veliteľom práporu a pochodujúceho celku je podplukovník Ľubomír Bodnár. Prápor je momentálne v výstavbe s dosiahnutím
súčasnosti do roku 2021. Po trebišovských tankistoch pre tribúnu napokon mávajú vojaci prápor Ústar, ktorí predstavujú jednu z najmenších spôsobností na tým ozbrojených síl. Jednotku vedeného práporu poslúkovníčku Ústar. Po dvojbojových brigádach prichádzajú príslušníci Trenčianskeho veľkého brigády bojového zabezpečenia gradujúcim hrdinom. Veliteľkou brigády je od roku 2018 ako prvá žena v tejto pozícii plukovníčka Zuzana Krausberová. Môžete ju vidieť v čele pochodujúceho celku. Zabezpečenie všestrannej technickej a logistickej podpory bojových jednotiek o strane Slovenskej republiky majú na starosti prápory tejto brigády ako prvý celok špitálna spravarský prápor z Martina pod vedením svojho veliteľa podplukovníka Rastislava Bodika. Prápor je vtedy ozbrojených silách preslávený svojou schopnosťou opraviť takmer čokoľvek a kdekoľvek. Za martinskými opravármi prichádza celok práporu logistiky Sopolčian pod velením svojho náčelníka štábu majora Stanislava Andrejka. Veliteľ práporu podplukovník Vladimír Palko mal počas príprav dnešnej prehliadky na starosti všestranné logistické zabezpečenie podplukovníckych jednotiek. Ďalšou jednotkou logistickej podpory bojových jednotiek je prápor bojového zabezpečenia z Prešova. Príslušníci práporu pokutujú pod velením svojho veliteľa podplukovníka Jána Farkaša. Útvar je určený na plnenie úloh komplexnej logistickej podpory k nasadení jednotiek v priestore operácie. Vážení prítomní, a v tomto bloku vám predstavíme ďalšiu zložku ozbrojených síl a to sú vzdušné sily. Vzdušným silám velí a práve prichádza ich veliteľ generálmajor Ľubomír Svoboda. Svoje vysokoodborné vedomosti a nadobudnuté skúsenosti aj spôsobenia v zahraničí odovzdáva na tejto funkcii od roku 2017. Za generálmajorom Svobodom nasleduje celok príslušníkov veliteľstva vzdušných síl so sídlom vo Zvolene. Celko veliteľstva vzdušných síl velí zástupca náčelníka štábu plukovník Adolf Uličný. Prvým z pochodujúcich celkov vzdušných síl sú príslušníci z Zvolenského krídla velenia riadenia prieskumu na čele s jeho veliteľom plukovníkom Vladimírom Jakovským. Vojaci krídla 24 hodín denne a 7 dní v týždni strážia nebo nad našimi hlavami, čím sa spolupodieľajú na plnení jednej z bojových úloh v čase mieru a to je ochrana vzdušného priestoru. Práve prichádzajú vojaci v púšnom odeve. Ide o príslušníkov protilietadlovej raketovej brigády obrancov Dobroku z Nitry, ktorý vedie ich veliteľ plukovník Jozef Paňko. Práve ich púšny odev poukazuje na historické tradície ich predchodcov, ktorí bojovali v púšťach severoafrického Dobroku a zároveň tiež úlohu, ktorou je pravidelná príprava vojakov do misie OSN Amfisi. Po protilietadlovcov už prichádzajú lesy z prešovského vrtulníkového krídla generál plukovníka Jána Androša. Veliteľom krídla je plukovník Roberto, ktorý zároveň celom vedie. Zo sluchu na svojich vrtulníkov podporujú bojovú činnosť pozemných síl, síl pre špeciálne operácie, či vykonávajú leteckú pátraciu a záchrannú službu. Na záver bloku pochodujúcich celkov vzdušných síl ku nám prichádzajú stíhači z pravnického krídla generál Otca Smika Sliač, vedený svojim veliteľom plukovníkom Martinom Kuperkom. Sliači z tohto krídla plnia jednu z najdôležitejších úloh vzdušných síl, ktorou je zabezpečenie nepretržitej ochrany vzdušného priestoru Slovenskej republiky. Dámy a páni, v tejto chvíli už máte možnosť sledovať slávnostné defile 90 elitných vojakov slovenských síl pre špeciálne operácie. Vo vozidle pre celkom trenčianskeho, iba v júni tohoto roku konštituovaného veliteľstva zdraví čestných hostiel Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici plukovník Branislav Brinka, veliteľ slovenských síl pre špeciálne operácie. Tieto síly tvoria časť armád členských krajín aliancie a sú priamo využívané pre bezpečnostnú politiku štátu a pre najdiskrétnejšie a najsenzitívnejšie operácie. Piatý pluk špeciálneho určenia nosíte na čestného názvu ženského Jozefa Gabčinka, akú si vlajkovú loď slovenských špeciálnych síl vedie jeho nový veliteľ plukovník Pavol Ševý. Piatý pluk špeciálneho určenia je tá jednotka výkonná skrinia ozbrojených síl Slovenskej republiky, historicky označovaný ako väčšia armády hod. Tu na domácom území boli jedinečné spôsobilosti pluku uplatnené viackrát, tak pre
partner vždy v asistenčných operáciách v prospechu útvaru osobitného určenia prezidia policajného zboru. Ako špeciálne prichádza budúcnosť našich ozbrojených síl, spolupráca s kadetom Akadémie ozbrojených síl. V tejto chvíli už vaša pozornosť sústredená na techniku slovenských špeciálov, sú to vozidla Iveco LMV a ľahké terénne vozidlá Polaris. Pre oko diváka je, aby ste pôsobiaci akčné bočné rozmiestnenie našich členov po ľavej a pravej strane impozantného drveného vozidla Iveco, no reálne je to z taktického hľadiska kompozícia skupina operátorov špeciálnych síl, pripravená na okamžité zasadenie v priestore ich operácie v teréne i v zastávanom priestore. Na vozidlách Polaris uzatvárajúcich celok pozemnej techniky síl pre špeciálne operácie vidíte bezpilotné letecké prieskumné prostriedky Skylark, schopné v reálnom čase monitorovať a zaznamenávať zo vzduchu pohyb osob a techniky v priestore operácie. Výzbroj našich členov tu na prehliadke väčšinou pozostáva z tzv. Primárnej zbrane, špičkovej útočnej pušky M4 alebo HK416 a sekundárnej zbrane vynikajúcej takmer bezúdržkovej pištole Glock 17. Z ďalších technických prostriedkov prispievajúcich k operačnému komfortu členov špeciálnych síl a ich bezpečnosti spomeniem aktívne chraniče vzduchu s integrovanou komunikačnou nástavbou Peltor, elektronicky potláčajúcou hluk počas palby a nočné pozorovacie prístroje. Relatívne so silných štvorkolkách našich špeciálov nastupuje najmohutnejšia technika prístroje protilietadovej raketovej brigády Nitra. V prvom sloku brigády môžete vidieť vozidlá mobilného protilietadlového raketového systému S-300. V čele ide hlavný radiolokátor systému, ktorý je schopný navádzať rakety až na 6 cieľov súčasne. Tam vidíme hlavné a doplnkové odpadovacie zariadenia protilietadlového systému. Kontajnerov, ktoré vidíte na týchto vozidlách, sú odpalované rakety na rôzne typy vzdušných cieľov. Protilietadlová raketová brigáda je taktickým zväzkom vzdušných cieľ. Môže často byť ako samostatné bojové zoskupenie alebo často svojich cieľ ako súčasť mnohonárodného operačného zoskupenia na obranu určeného vzdušného priestoru. Za vozidlami kompletu S-300 už vidíte tankierové terénne kolesové vozidlo Tatra Panzasa, ktoré sa využíva na prepravu bojových niemcov kletu S-300. Ďalší celok brigády tvorí protilietadlový raketový komplet, ktorý je určený k ničeniu lietadiel, vrtuľníkov a ostatných vzdušných cieľov lietajúcich v malých a stredných výškach. Odpaľovacie zariadenia sú nasadované nabíjacími prepravňami, ktoré sú určené k preprave troch skompletovaných a naplnených rakiet. Vedenie efektívnej protilietadlovej obrany je komplexný rozhodovací proces. Jeho zabezpečeniu nám slúži automatizovaný systém delenia ACAPVO, ktorého základnú časť môžete vidieť v kontajneri na podvozku Tatra. Súčasťou tohto systému sú aj veliteľské stanovišťa protilietadlového raketového komplexu Igla vo vozidle Tatra Pan, ktoré môžete vidieť v závese. Takou súčasťou systému Igla sú strelci, ktorých môžete vidieť na obrnených transportéroch OP-90. Ide o vozidlo s vysokou manévrovacou schopnosťou, ktoré je po úprave schopné dálky a je tak pripravené v plnej miere nasadovať manévrové jednotky pozemných síl aj v ťažkom teréne. A ako posledné sú vozidlá Tatra 815 verzie 7, ktoré sú určené na logistické zabezpečenie protilietadlového kompletu Eagle. Dámy a páni,
po špeciáloch a protilietadlovcoch prichádza technika najsilnejšej a najväčšej zložky ozbrojených síl, ktorou sú pozemné sily. Oddiel je určený na palebnú podporu ustúpenia jednotiek pozemných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky, primárne však druhej mechanizovanej brigády. Nasleduje technika rozdielských raketometníkov. V čele kolóny môžete vidieť raketometný modulár, ktoré sú schopné podporovať naše bojové jednotky na vzdialenosť viac ako 20 km. Modulár obsahuje navigačný systém, digitálny komunikačný systém, najmodernejší hardware a software systému riadenia palby. Raketomet obsluhujú 4 vojaci. Príslušníci raketometného oddielu boli taktiež zasadení na plnenie úloh mimo územia Slovenskej republiky v operáciách v Bosne a Hercegovine, v Afganistane a na Cypre. Repišovský 23. motorizovaný trápor so svojimi osobnými terénnymi automobilmi s pohonom všetkých kolies Land Rover Defender Hardtop a Softtop. Sú určené na prepravu osôb a nákladov, vlečenie prívesov na cestách aj v teréne. Ide o vozidlo, ktoré sa vyznačuje vynikajúcimi jazdnými vlastnosťami v ťažkom teréne. Palebnú podporu práporu okrem iných prostriedkov poskytuje aj 81 mm minomety vzor 98, ktoré môžete vidieť na korbe Land Roveru Defender Softtop. Ďalej trápor disponuje s 98 mm minometom vzor 97, ktoré máte možnosť vidieť za vozidlami Aktiv. Prichádza obmienovací komplet Božená 5, ktorý je určený na likvidáciu všetkých protipechotných a protitankových mín, ako aj asistenciu pri odstraňovaní improvizovaných výbušných zariadení. Koncept bezpečnosti je založený na princípe dielkového ovládania. Pre efektívne odstraňovanie míny Božená 5 chce pracovať svojim nástrojmi ako kopáčom a zemným drezom. Vychádza automobil nosný AM50. Špeciálna nadstavba je určená na premostovanie prekážok a to mostom po jednom mostovom poli. Za nosným automobilom máte vidieť možnosť pontonovú súpravu tiež na podvozku Tatra, ktorá je určená na stavbu mostov na plávajúcich podperách výhradne cez vodné prekážky. Na prívesoch za súpravou vidíte motorové člny z výzbroje našich ženicov, ktoré sú určené k plavbe pri zabezpečovaní činnosti ženinného vojska v vodných prekážkach. Naši ženici boli medzi prvými vojakmi ozbrojených síl vyslanými na plnenie úloh v zahraničí bývalej Jugoslávie. Po sereckých ženicov prichádzajú už v tejto chvíli naši spojári. Úvod môžete vidieť mobilnú krátkovlnovú rádiovú stanicu na podvozku typu MRAC. Nástup moderných spojovacích technológií sa nevyhol ani nám vojakom. Na zabezpečenie komplexného spojenia v vojsku je potrebná celá sieť rôznych zariadení. Jedným z nich je aj mobilný spojovací uzol umiestnený v kontajneri na vozidle MAMI. Je súčasťou komunikačného systému miest velenia, ktorého hlavnou úlohou je pôsobiť ako centrálny uzol miesta velenia. Nežný skúter Yamaha ťahaný za vozidlom Land Rover Defender. Logistickú techniku vám predstavujú v tejto chvíli priamo podriadené útvary brigády bojového zabezpečenia. Ako prvú vidíte cisternu na podvozku Tatra 815 s objemom 18 000 litrov využívanú na prepravu pohonných hmôt. Za cisternami sa k tribúne približujú nosiče kontajnerov na podvozku MAN. Tieto vozidlá sú určené na zaistenie prepravy rôznych typov kontajnerov, ktoré sú určené nielen na prepravu výzbroje, materiálu, náhradných dielcov uložených v kontajneroch, ale aj na zabezpečenie logistických služieb v plných podmienkách vozidla Tatra Steelbro.
ktoré svojou konštrukciou umožňujú rýchlu manipuláciu s kontajnermi. Chemici z Rožňavského práporu vám predstavujú kolesový obrnený transportér Aligátor. Ide o obrnené obožidelné vozidlo 4x4 prieskumný komplet radiačné, chemické a biologické ochrany. Je určený na radiačný, chemický a biologický prieskum priestorov, monitorovanie priestorov kontaminovaných nebezpečnými a toxickými chemickými látkami, biologickými prostriedkami, radiačné, chemické a biologické pozorovanie. Ďalším špeciálnym vozidlom je chemický obrnený transportér BRVM Ruda. Ide o obojživelné, špeciálne a pancierové vozidlo družstva radiačného a chemického prieskumu na vykonávanie úplnej dekontaminácie vonkajších a vnútorných poruchov vojenskej techniky. Je určené dekontaminačné vozidlo DECOS na podvozku Tatra 815. Prichádza na technika manévrových prvkov pozemných síl, ktorou sú hlavnou bojovou zložkou ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ako prvý prichádzajú príslušníci 21. a 22. mechanizovaného práporu s bojovými vozidlami pechoty 1. Výzdo vozidla spolu lapetovaných na 70 mm, gulomet 7 čela 60 mm, odpalovací zariadenie protitankovej riadenej strely s určeným dosahom do 2 km so schopnosťou prejaža 500 mm homogénneho pancíra. Bojové vozidlo pechoty 2 je vylepšená verzia bojového vozidla pechoty 1. Vylepšenia sa týkajú hlavne stranových systémov a ochrany vozidla. Patriciánová dvojmečná väža, kde sa nachádza stanovisko veliteľa a strelca operátora. Je vybavená 30 mm kanálom so stabilizátorom, čo mu umožňuje výstavbu zemetu a vysoký námer kanálu aj palcu na nízko letiace ciele. Vedľajšou výzbrojou umiestnenou vo veži je 7,62 mm dômet. Na veži sa nachádza nosič protitankových riadených striel druhej generácie s účinným dosahom až do vzdialenosti 5 km so schopnosťou prerážať hromadený pancier až do hĺbky 700 mm. V rámci modernizačného projektu aj dva pozemných silách boli do výzbroje Levického 13. mechanizovaného práporu zavedené modernizované bojové vozidla pechoty, ktoré sa práve blížia k tribúne. Modernizované DVP je vybavené aj veliteľským strelectvým zameriavačom, ktorý umožňuje prezrakuť strelby veliteľov. Boli modernizované a postupne zrekonštruované priestory poplávky, vozidlo a klimatizáciu, nezaručilo kúrenie a nainstalovaný bol aj najmodernejší komunikačný systém. Prábor ISAR, bojové prieskumné vozidlo, je modernizáciou bojového prieskumného vozidla Vatava. Vozidlo je vybavené modernou bezpotávkovou strelovskou veža Tura 30. Veža Tura 30 oproti veži bojového vozidla pechoty 2 dosahuje dvojnásobnú efektivitu pri vezení palby 30 mm kanálom a gulometom kalibru 7,62 mm, ktorého súčasťou je pozorovací a zameriavací prístroj strelca s jednou kamerou, nočnou termovisnou kamerou a laserovým ďalkomerom. Záver detilujúcej pozemnej techniky bude patriť našej najťažšej výzbroji, a to sú tanky T-72M. Aj napriek svojej bojovej hmotnosti, viac ako 41 tón, je tank T-72 vozidlom s vysokou manevrovacou schopnosťou a dosahuje rýchlosť 60 km za hodinu. Posádke o sile troch vojakov poskytuje ochranu svojim pancírovaním. Je určené k boju s tankami, samohybnými telami a ostatnými pancírovými prostriedkami nepriateľa, ako aj na ničenie a jeho umúčovanie. Vážení diváci, teraz máte možnosť sledovať bojové obrnené vozidlo 8x8 Vidia. Vozidlo plne vyhovuje operačným požiadavkám od
posledné defilé vojenskej techniky, vojenskej polície, ktorej príslušníci využívajú od minulého roka vozidlá typu Ford Ranger. Používajú sa v dvoch verziách. Biela verzia sa používa na priamy policajný výkon. Zelenú verziu používa oddelenie krízového manažmentu, ktoré má sídlo vo Vlkanovej Hronceku. Ďalej môžete vidieť motocykle Honda a touto ukážkou techniky vojenskej polície sa končí celková ukážka pozemnej techniky ozbrojených síl a ministerstva obrany.